Ahojte priatelia, ja vás pozdravujem. Dneska sme sa opäť vybrali natáčať, pokračovať v našej sérii podvodov. Mala to byť rieka, ale žiaľ tá viditeľnosť aj napriek tomu, že nejak nepršalo, bola slabá, tak sme sa vybrali opäť na našu srdcovku Zemplínsku Širavu. Dneska sme preskúmali ďalšiu časť tejto krásnej a majestátnej vodnej plochy a priatelia, musím povedať, že bola to jedna nádhera. Našli sme krásne pleskáče, kapitálne kapre, ktoré budú takou čerešničkou na torte. Krásne kusy, ja im typujem 20 kg plus. Taktiež sme našli krásne sumce. Boli aj veľké sumce. Ja dúfam, že sa mi to tam všetko natočilo. Budem to vidieť, až keď to budem strihať, ale pevne verím, že áno. Krásne zubáče a veľa ďalšieho. Takže priatelia, aj toto celé videjko už čoskoro pribudne na našom YouTube kanáli. Takže tí, ktorí nemáte ešte odber a nechcete, aby vám video ušlo, tak určite si na ňo dajte odber, takisto ako aj na naše ostatné sociálne siete, ako je TikTok, Instagram a Facebook, kde vás budeme informovať o ďalších aktualitách z našej série podvodov. Takže toľko priatelia, ja vám prajem krásny deň, majte sa, držte sa, čaute.